Ahoj, Maťko. Ahoj, anielik. Kde si to? Povedz maminke. No povedz, počkaj, Lea, ja ťa nebudem dvíhať. Dodvihni sa sama. Povedz, choď. Povedz, choď hore, Lea. Otoč si nohu a choď hore. Poďme. Tak. A teraz choď hore, krásne. Poďme. Choď. Nepadaj, prečo stále padáš? No utekaj. Keruj. Krásne, Lea. Aj Mia je tu, pozri, Mia, ahoj. Ty si očistila ručičky, áno. No poďme. No kde je to, kočík? Dáš maminke? No daj. Ďakujem, no poď. Aj ty dáš maminke? No daj. Dáš maminke? No daj. Zoberieš si, áno, naspäť, no dobre. No, ahoj, Mia. Aj Maťko krásne ťahá. Matino, zaboč na chodníček. Tak, krásne idete. Krásne, ja vás ľúbim. Nádherná si, Mia, no zlatá. Jej. Krásne, Mia, jej. Pozor, bude aua, to povieme. Aua, ukáž nožček, utreme. Môžeme utrieť nožček? Áno, počkaj, Mia. Utrieme nožček. Túto vreckovku. Povedz, mama, nevybereš? Poďte, Mia. Tak, hotovo. No, poď ideme. No, poď ideme. Jej, no čo je to? Ukáž. Poď tu nabok, poď. Maťko, musíme ísť trošku nabok, anielik. Ty si zle. Poď sem nabok, takto. Tak, poď. Áno. Čo bude zajtra? To kto povedal? Ty? A prečo si také povedala? Because we get to bring costumes in our classroom. Áno. No teda, aj ty? Povedz, choď. Aj Maťko ide, áno. Poď sem, poď.